Čau, tady Jake z kanálu Be Afraid a vítám vás u dalšího ročníku adventního creepy kalendáře. Vím, že většina z vás už ví, o co se jedná, ale je nás tu spoustu nových a tak to rád připomenu. Každý den až do Štědrého dne najdete na mém kanále jedno nové video. Uslyšíte nové creepypasty, staré klasiky, možná nějaké jiné formáty a také nějaké hosty. Máte se na co těšit. Tak jo, jdeme na to. Ahojte, volám sa Creepylucy.sk a dnešným príbehom vás budem sprevádzať ja. Desivé stvorenie, známe ako vlkodlak zo Southendu, je v skutočnosti muž menom Bill Ramsey. Narodil sa v roku 1943 v meste Southend v Anglicku. Jeho detstvo bolo úplne normálne. Vonku sa hrával celé hodiny a nikdy sa nedostal do závažných problémov. Bol nápadité dieťa, často stratené vo svete fantázie. Keď mal však Ramsey 9 rokov, stalo sa niečo desivé. Ako obvykle sa hral v záhrade za domom, keď sa začal cítiť veľmi zvláštne. Cítil, ako keby sa cez jeho telo prehnal ľadový vietor. Bolo teplé, príjemné popoludnie, takže ten pocit určite nebol na mieste. Bol v strese, začal sa veľmi potiť, no zároveň sa to striedalo s pocitom mrazivého chladu. Neskôr uviedol: Už ste niekedy vošli do mrazničky hneď potom, čo ste boli vonku v horúcom dni? Tak také to bolo. Prepadol ho aj silný smrad, ktorý ho naplnil extrémnou nevoľnosťou. Sotva sa dokázal udržať, aby z toho pachu nezvracal. Ešte ťažšie než jeho fyzické symptómy boli psychologické stavy, ktoré sprevádzali tento desivý zážitok. Zatiaľ, čo bol Ramsey v zovretí toho všetkého, jeho myseľ bola naplnená túžbou utiecť k oceánu, doslova po štyroch ako zviera. V jeho hlave sa miešala realita, čiže jeho ľudská postava, so živými obrazmi, kedy sa videl a cítil ako vlk. V tej chvíli sa v ňom niečo zmenilo. Už sa necítil ako dieťa, ktoré sa pred chvíľou hralo bezstarostne v záhrade. Ramseyho matka si všimla, že niečo nie je v poriadku a pokúsila sa syna z akéhosi divného tranzu vytrhnúť. To však situáciu len zhoršilo. Keď však znepokojujúce obrazy vlka z jeho mysle zmizli, nahradili ich pocity extrémnej, násilnej zúrivosti a nenávisti. Jeho matka bola veľmi vydesená. Videla, ako adrenalín z tohto hnevu naplnil jej syna nadprirodzenou silou. Zo zeme začal vytrhávať stĺpy plotu, ako by to boli tenké halúsky. Neskôr sa ho už obaja rodičia pokúšali zastaviť, no ich sily na to nestačili. Ramsey začal vrčať a hrísť kovový drôt z plota ako divoké zviera. Hoci sa rodičia zdráhali nechať svojho malého syna na pokoji, jeho správanie ich vystrašilo natoľko, že utiekli do domu. Ramsey sa nakoniec upokojil a vrátil sa domov, ako by sa nič nebolo stalo. Ošetrili mu krvácajúce rany na perách a v ústach, ktoré mu zanechali pokusy pretrhnúť plod zubami. Jeho rodičia nevedeli, čo sa s ich synom stalo, no poučili ho, že nikto z nich by o tom už nikdy nemal diskutovať. Ďalších 15 rokov bol tento záchvat pre Billa Ramseyho len strašnou spomienkou. Vyrástol, oženil sa a mal 3 krásne deti. Podľa rodiny a priateľov bol Ramsey starostlivý, milujúci manžel a otec. Pracoval ako tesár a dlhé roky viedol spokojný život. Krátko potom, čo sa oženil so svojou manželkou, ho však sužovali desivé nočné mory.
V nich videl, ako sa vrhá na svoju ženu a končili sa tým, že sa na ňo otočila s tvárou plnou hrôzy. Ramsey sa prebudil v studenom pote a hlbokými pocitmi strachu. Raz v noci ho prebudil zvuk. Bol si istý, že počuje dyščanie divého zvieraťa, ktoré prichádza odniekiaľ z miestnosti. Čoskoro si však uvedomil, že tento zvuk vychádza z jeho vlastného hrdla. V roku 1967, 2 roky po jeho svadbe, nočné mory zrazu ustali. Ramsey sa opäť cítil sám sebou. Jedného večera v roku 1983 sa šiel Ramsey so svojimi priateľmi zabaviť do miestnej krčmy. Dal si pár pohárikov, keď ho zrazu prepadol známy desivý pocit. Keď si sadol na barovú stoličku, pocítil rovnaký mrazivý chlad ako v ten osudný deň, keď mal 9 rokov. V obave pred neovládateľnou zúrivosťou mu prišlo nevoľno a utiekol na záchod. Pri pohľade do zrkadla na ňo hľadela tvár vlka. Ramsey sa vrátil k svojim priateľom a presvedčil ich, aby všetci krčmu opustili. Jeho priatelia súhlasili a nasadli do auta. Počas jazdy začal Ramsey vrčať. Jeho priatelia s hrôzou a zmetením sledovali, ako Ramsey krúti rukami do tvaru pazúrov. Bez varovania na svojich spolucestujúcich útočil pazúrmi a hryzením. Vodič rýchlo zastavil a pokúsil sa Ramseyho vytiahnuť von z auta, no jeho nadprirodzená sila, ktorú mal pri svojom záchvate, znemožňovala akékoľvek pokusy. Po niekoľkých minútach zúrivosť opadla. Neskôr uviedol, že si nepamätá nič, čo sa v aute stalo. Ramsey sa snažil na celý incident zabudnúť. O 18 mesiacov neskôr začal pociťovať bolesti na hrudníku a oblial ho studený pot. Navštívil miestnu pohotovosť v domnení, že má infarkt. Až pri vyšetrení začal rozpoznávať príznaky. Bol to ten istý mrazivý chlad, ktorý ho sužoval predtým. Keď mu sestra merala krvný tlak, zrazu sa k nej otočil a zahryzol sa jej do paže. Po nemocnici začal behať so zhrbeným chrbtom, rukami skrútenými do pazúrov, pričom ceril zuby a vrčal. Niekoľko ľudí sa ho snažilo zadržať, ale jeho nadprirodzená sila ich ľahko zrazila. Aj keď sa policajtovi podarilo Ramseymu nasadiť putá, pokračoval vo svojom besnení. Nakoniec s pomocou niekoľkých členov personálu dostal sedatíva. Keď sa prebudil, vrátil sa do normálu a napriek odporúčaniu lekára sa z nemocnice odhlásil. Z incidentu si nič nepamätal. Len o 2 mesiace neskôr sa Ramsey vrátil do tej istej nemocnice s rovnakými príznakmi. Príbeh o vlkodlakovi zo Southendu už vedela celá nemocnica. Personál mal z Ramseyho pochopiteľne strach. Obavy boli opodstatnené, pretože Ramsey začal opäť útočiť. Našťastie sa do nemocnice rýchlo dostala skupina policajtov, ktorá ho okamžite zatkla. Jeden policajt sa však zranil tak ťažko, že zostal v nemocnici 4 dni. Keď sa Ramsey vrátil do normálneho stavu, bol prepustený a opäť si na posledné udalosti nedokázal spomenúť. V roku 1987 stretol Ramsey mladú prostitútku, ktorá ho požiadala, aby ju odviezol na policajnú stanicu. Počas jazdy dostal Ramsey záchvat. Vydesená dievčina vyskočila z auta a utekala na policajnú stanicu. Rozúrený Ramsey ju nasledoval. Keď sa veľký, statný policajt dotkol Ramseyho ramena v snahe upokojiť ho, vlkodlak zaútočil. Začal ho škrtiť, pričom zreval.
Diabol je vo mne, zabijem ťa. Na jeho spacifikovanie bolo potrebných 6 policajtov. Po incidente bol Ramsey prevezený do nemocnice, kde sa 10 dní podroboval rôznym testom, no nič nedokázalo určiť príčinu jeho bizarného stavu. O vlkodlakovi zo Southendu sa dozvedeli aj známi démonológovia Ed a Lorraine Warrenovci. Verili, že by ho mohol posadnúť nejaký vlčí démon a ponúkli mu pomoc. Po mnohých rozhovoroch Ramsey neochotne súhlasil s tým, že odcestuje do Connecticutu s Warrenovcami, kde sa neskôr podrobil exorcizmu, ktorý vykonal biskup Robert McKenna. Ramsey si uvedomoval, že jeho premeny naberajú na intenzite a že si sám nedokáže pomôcť. Do Spojených štátov odcestoval spolu s manželkou. Prvých 30 minút exorcizmu bolo bezproblémových. Neskôr začal Ramsey vykazovať vlastnosti vlkodlaka. Ruky sa mu skrútili do pazúrov a začal na biskupa vrčať. Biskup prikázal démonovi, aby odišiel. Ramseyho záchvat zosilnil ešte viac, no potom to zrazu prestalo. Bill Ramsey v roku 1992 verejne vystúpil s vyhlásením, že od exorcizmu už nemal žiadne incidenty. Mnohí veria, že bol vlkodlak zo Southendu úspešne vyhnaný, iní však poukazujú na to, že medzi jeho premenami boli niekoľkoročné rozdiely a že je len otázkou času, kedy sa monštrum opäť objaví. Ďakujem vám za pozornosť.